Takže vítam YouTube diváci. Mali by ste sledovať Twitch TV, Real House Gaming. Ideme pozrieť, ako by mal vyzerať dokonalý muž v roku 2022, chlapci, hej? No poďme na to. Ako by mal vyzerať dokonalý muž v roku 2022? No, Barbara. A čo je to vlastne dokonalý? To je cool moderátorka inak. Ale by mal mať dobrý charakter. S týmito otázkami sme vybehli do mesta zistiť, aký názor na to majú naši respondenti. Tak poďme no, rovno na to, lebo som zvedavá. Ako by mal podľa tebe vyzerať dokonalý muž v roku 2022? Otvorený, úprimný, sebaistý, aby z neho išla individualita nejaká. Hlavne možno vyspelosť, lebo teraz je väčší problém s tým, že väčšina chalanov je taký, že za počítačom hráme hry, tvárime sa, že nás to baví. Ja som tak dlho... ČO?! Tvárime sa, že nás to baví, chápete? My sa všetci tvárime, že nás bavia PC hry. A hrajeme to. Hrajeme. PC hry, lebo sa tvárime, že... Lebo sa tvárime, že nás to baví. Dobre. Ja sa tvárim, že ma to baví, preto streamujem, preto som odstreamoval aj dva, alebo preto tu každý deň sedím, lebo sa tvárim, že ma to baví. Presne tak. Ale došiel si, došiel som, už nejsem dokonalý muž v roku 2022, bohužiaľ. Jo a dámy, mimochodom, my nehráme hry, aby sa tvárili, že sa to baví, ale je to fakt dobrý útek taký z reality, alebo také odreagovanie z tej reality a nás to fakt baví akože. Alebo máte to inak, chlapci? Napíšte to do komentárov. Na to nemám. Už ste milí, starostliví. Keď si zoberme nejaké outfit alebo takéto niečo, tak podľa mňa by nemal vyzerať úplne, že jak odpad proste. Takže by sa mal trošku starať, keď sa vlastne zaujať. Ste milosť akože. Určite sa dobre obliekať. Ani nie, že drahé veci, ale také, no, žiadne skinny jeans hlavne. Určite by mal byť vyšportovaný. Víte? Máte si brať rady od dievčat. Máte sa riadiť. Nemášte nosiť drahé oblečenie? Ani skinny jeansy. Máte taký chalani? Na čo ty balíš akože babi alebo ženu, manželku? To je frajer, kúkaj. Tento má štýl. Konec. To identifikovať? Moja sestra. Á, sežiš. Lojálnosť. Keď je vysoký, to má uši. Mal by byť starostlivý, mal by veľa zarábať a mal by ženu v piatok vykopnúť na víno so svojimi kamarátkami. I humoristicky. Bakle, ty hraješ CS-ko a tváriš sa, že ťa to baví. Ty si úplne primitív, chápeš? Tváriš sa, že ťa to baví. Ja by som tak povedal, že to baby majú rady, no. Musí trénovať, musí mať športové telo, mať dobré oblečenia minimálne na sebe, aby na neho niekto kuchnul. A čo by naopak nemal robiť, alebo ak by nemal byť? Agresívny? A nemal by to byť trtko. Trtko. Ja som úplne spokojná. Čo by naopak nemal trtko mať? Či už vlastnosti, alebo výzorovo? No, tak žiarlivosť a dlhé nechty asi. Na rukách či na nohách? Všade. Odstrehal som si. Dno. Aby chala nesmrdel. Akože vôňa. Akože vôňa je tiež veľmi dôležitá, áno. Keď sa niekto snaží na silu niekoho meniť na svoj obraz, tak taký nebuďte. Aký by nemal? Ty kokos. Tá typka, to je legendárna. Ono už, neviem, bych mal ako tradične odejít. Chilluj, dopozeraš toto a potom odídeš. Dneska sa neskôr zapli stream, že jo? Mal by chodiť na čas. Áno. A... Nemal by liesť do telefónu a mal by sa zaujímať o svoju partnerku. Určite nie je veľmi agresívny a nemal by mi zakazovať veci. Neviem, tak neslušný, proste zle sa správa k ženám. Nie že k ženám, ale tak vlastne celkovo k spoločnosti. Žiarlivosť? Rozhodne, že rasistické alebo nejaké nevhodné sexistické vtipy. Máš na Instagrame možno nejakého muža, ktorý... No vidíte? Už viete, nemáte byť agresívny hlavne. A či alebo ťa inšpiruje? Vedel ho ukázať alebo teda povedať jeho profil. Byť aj tvoj. Vedel, môj nie je, ale vedel, prečo nie. Aha. Tento muž, kamarát Kristián, výborný tater, sebaistý, otvorený, jedinečný, šikovný. Takto mužom moc nesledujem, ale keď tak môžem ukázať ten môj profil, aký mám ja. Áno. Ó, frajer. Á, môžeme ho prelistovať? No jasné. Áno, počkej, Robo Hudec.
Ty koky. Kto to je? Cool. Môj kamarát a spoluhráč. A teda prečo je podľa teba tip-top chlap? Lebo po ňom ide každá baba. Tak Harry Styles asi, ale tak zo Slovenska na buchalec. Tak je to pekný chlap, pozrieť. George Clooney. Neviem, jak sa volá, ale ten hlavný, hlavná postava. Tieto dve baby, alebo hlavne táto baba, je úplne božia, ne? Povedzte vy, povedzte vy. Dávi, dá sa, rutaj. Hlavne by to nedala mi zakovať veci a čo, když budem mít milence? Tak akože tam ide o to, že asi... Lebo ako nahlasí vo vzťahu, tak ty zakazuješ, že nemôže sa stretávať dievča s tým chlapcom a tým chlapcom, lebo ti to vadia a tak ďalej a to je tá pointa, že asi to čo myslela, to je tak. Ja som to inak iba čítala, asi tak do polovice, čiže neviem, ako sa volá ten herec. To je nebáva, Yeah! Že je to ženská. Čo? Není? Je, ne, je to. Dobre, takže Massimo a... George to není? Čo, macecky, ne? Macecky, vidíš? Macecky, je to. Je to ženská. Ja si myslím, že veľkým problémom mužov v roku 2022 je toxická maskulinita a zároveň je veľmi dôležité, aby ste boli tolerantní a otvorení voči novým veciam, ktoré prichádzajú do vášho mužského sveta. Ale ešte ma zaujíma aj váš názor, ten nám napíšte sem dole do komentáru. Vidíme sa na budúce. Toto nebolo od veci. Barbora to veľmi pekne zakončila, si myslím, že krásne. Krásne videjko, že jo? Sledajte si, čo z toho zobrali, čo teda? Sledajte sa nejak poučili. Krásne videjko, môžete si to potom pozrieť ešte raz, aby ste nezabudli. Tu máte linkos, hej, ďakujem, refresher. Ďakujem za krásnu reportáž, refresher. No.